Tak ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Keďže už dom máme zateplený asi tak rok a jediné, čo mi treba urobiť, aby sme mohli dokončiť fasádu, sú podhlady. Čiže teraz tam je momentálne palubovka a na tú palubovku potrebujem nalepiť osmičku polystyrén. Prečo osmičku? Mohol by byť aj tenší, ale určitých dôvodov, tam potrebujem nalepiť osmičku, aby som sa dostal do nejakej určitej výšky, ktorú potrebujem. Nemá zmysel tam dávať OSB dosku, tak rovno na tú palubovku idem teraz lepiť polystyrén. Tak dosť už bolo reči a pustíme sa do roboty. Tak na lepenie budem potrebovať polystyrén, lepidlo na polystyrén, potom potrebujem tanieriky, drevoskrutky a uťahovačku. Keďže to robím svoj pomocne, tak to robím po pobediach a robím to takým systémom, že dám si kozy, spravím si lešenie a nalepím polystyrén, pretriem tanieriky a na ďalší deň po obede natiahnem sieťku. Tak ešte idem teraz pretrieť tanieriky lepidlom a na dnes už končím. Tanieriky máme pozatierané a teraz najhoršia robota z celého dňa, umývanie náradia od lepidla. Chcel by som vám teraz ukázať taký grif, ako jednoducho si vyčistíte náradie od lepidla. Zoberiete si sieťku na sieťkovanie, taký nejaký odpad, namočíte ju do vody a iba šúchate. A je to čisté. A takisto aj kýbel. Tak sieťka je najlepší pomocník na čistenie náradia od lepidla. A ja už na dnes skončím a zajtra budem pokračovať. Tak máme tu ďalší deň, dnes začínam trošku neskôr, lebo doteraz pršalo. Tak si idem narezať sieťku, vybrúsim to, namenšam si lepidlo a môžeme sieťkovať.
začína pršať, ide búrka, tak na dnes už končím. Je tu ďalší deň, dneska počasie vyzerá trošku lepšie, akurát trochu fúka a idem dokončiť tento kúsok a budem pokračovať ďalej. Postupne som sa už dostal do tejto prednej časti. Potrebujem spraviť tam ten roštek ešte a celú túto stranu. Idem si opraviť rebrík, lebo je zlomený. Mám tam spravenú takú dlahu, tak aby som sa nestrepal, tak sa idem ešte opraviť. Všetko som si už nachystal, čo potrebujem, aby sa mi to dalo z tej strechy pekne nalepiť. Tak podhľady už mám na celom dome hotové, nebolo to vôbec nič náročné, podľa mňa to zvládne úplne každý. Najťažšia robota bolo asi presúvanie tých železných kôz, ktoré sú dosť ťažké. Čo sa týka tých podhľadov, tak s tou vonkajšou stranou toho podhľadu som sa veľmi nezabával, nakoľko v poslednej fáze, keď už budem mať hotovú fasádnu omietku, príde oplechovanie a prekryje čelo toho podhľadu a prekryje aj roh toho podhľadu. Takže to budeme robiť až úplne na konci. Teraz čo nás čaká, bude to, že sa naniesie ešte jedna vrstva lepidla, čím vyhladíme celé steny, volá sa to gletovanie. A po gletovaní môžeme začať robiť fasádnu omietku. Tak to je pre dnešok všetko, ja sa na vás teším aj na budúce. Ak sa vám video páčilo, dajte nám like, ak ešte neodoberáte náš kanál, budem rád, keď kliknete sem na odber a my sa vidíme na budúce. Ahojte!